8. jún 1924 britský horolezec a geológ Noel Odell ďaleko radom skúma severovýchodný hrebeň Mount Everestu. Na krátku chvíľu sa roztrhnú mraky a Odell približne o výške 8600 metrov uvidí dva čierne bodky, smerujúce k vrcholu. Husté mraky však zakrátko opäť zaťahnú za dvojicou horolezcov roletu. Ja som Mišo a vítam ťa pri ďalšom videu. Medzi najvýznamnejšie milníky himalajského lezenia patria jednoznačne tieto tri dátumy. 3. jún 1950. Vrchol Annapurny dosiahne francúzska dvojica Maurice Herzog a Louis Lachenal. Ide o prvý výstup človeka na vrchol výšky nad 8000 metrov. 29. máj 1953. Novozelandian Edmund Hillary a Sherpa Tenzing Norgay vystúpia na vrchol najväčšej hory Mount Everestu. 16. október 1986. Talian Reinhold Messner zdolal vrchol Lhotse a stáva sa prvým človekom, ktorý stál na vrcholoch všetkých 14 8000-oviek. Jednoduché, ale je to správne? 8. jún 1924. Britskí horolezci George Mallory a Andrew Sandy Irwin zdolávajú ako prvý vrchol 8000-ovky. Ani hociakej. Stoja na vrchole strechy sveta, Mount Everestu. Je to vôbec možné? Angličan George Mallory sa narodil 18. júna 1886 do šľachtickej rodiny. Od malička bolo jeho najväčšou vášňou lezenie. Neexistoval strom, na ktorý by nedokázal vyliesť. Na strednej škole sa pripája k horolezeckému klubu a ako 18-ročný energický mladík začne liesť v Alpách. Ďalej jeho kroky smerovali na Cambridgeskú univerzitu, kde študoval históriu a stane sa učiteľom. Najväčšou vášňou jeho života je však horolezectvo. V 18 rokoch ho pri jeho prvej alpskej túre zastavila výšková choroba. V roku 1907 už dosiahne viaceré úspechy na britských ostrovoch a v roku 1911 v Alpách vystúpi na Mont Maudit a najvyšší vrchol Mont Blanc. V roku 1913 je Mallory na vrchole síl. Má 27 rokov a zdoláva skalnatý výbežok Pillar Rock, náročnou novou cestou, ktorá je pomenovaná po ňom. Tak ako miliónom ďalších, aj Malloryho život zmení začiatok prvej svetovej vojny. Stihne sa oženiť a narukuje k britskému delostrelectvu, kde sa mu podarí prežiť boje vo Francúzsku a na rieke Somme. Krvavý konflikt stal život mnohých britských horolezcov. Iní zase nemali záujem po prežitých zážitkoch pokračovať v náročných a nebezpečných výstupoch. Mallory je však iný, odmieta sa svoje vášne vzdať. Keď v roku 1921 organizujú Briti výpravu, ktorej úlohou bolo zmapovať okolie Mount Everestu, Mallory neváha. Guy Bullock a Mallory najlepšie znášajú podmienky v extrémnych nadmorských výškach a stanú sa kľúčovými mužmi expedície. Dostanú sa až do severného sedla a do výšky 7020 metrov nad morom. Kvôli silnému vetru nemôžu pokračovať ďalej. O rok neskôr Briti organizujú ďalšiu výpravu. Tentokrát sú ambície najvyššie. Dosiahnuť vrchol Mount Everestu s pomocou pridavného kyslíka. Štvorica britských horolezcov v čele s Mallorym sa rozhodnú pri prvom vrcholovom útoku nepoužiť kyslíkové prístroje. Tie boli pred 600 rokmi pomerne nespoľahlivé. Dostanú sa do výšky približne 8230 metrov a stanovujú nový, svetový výškový rekord. Od roku 1953 sa výška nad 8000 metrov nad morom označuje pojmom zóna smrti. Ľudský organizmus po akokoľvek vydajenej aklimatizácii nedokáže v takejto výške dlhodobo prežiť. Nepriaznivé poveternostné podmienky by to prinútili zostupovať späť do severného sedla. Na tejto ceste takmer došlo k tragédii. Jeden z horolezcov podklzol a strhol ďalších dvoch kolegov. Mallory pomocou cepínu, sekery a lana dokázal druhého zastaviť a zachrániť ich životy. Druhý útočný tím dokonca neskôr s pomocou pridavného kyslíka dosiahol výšku 8320 metrov a vylepšil rekord. Zdravotné problémy jedného z dvojice im zabránili pokračovať. Briti sa však odmietali vzdať a rozhodli sa, že podniknú posledný vrcholový útok a Mallory nesmel chýbať. Skupinu zastavila lavína, ktorá zmietla celú skupinu
Konečná bilancia, 7 mŕtvych nosičov. Bolo jasné, že je koniec. V roku 1924 Briti opäť organizujú výpravu na Everest. Mallory je v tom čase najznámejším horolezcom na svete. Keď sa ho novinár opýta, prečo tak veľmi túži dosiahnuť vrchol Everestu, odpovie jednoducho: Because it's there, pretože tam je. Má už 37 rokov, je veliteľom horolezeckej časti expedície a vie, že to môže byť jeho posledná šanca. Odhodlanejšie ako kedykoľvek predtým, smeruje k Mount Everestu. Prvá dvojica, ktorá má zaútočiť na vrchol, je George Mallory a Geoffrey Bruce. Opäť bez použitia pridavného kyslíka. Okrem spoľahlivosti bol logický argument aj váha. Neúspeli. Rovnako ako druhá dvojica, Somerville a Norton. Norton sa dostal až do neuveriteľnej výšky, približne 8570 metrov. Tam absolútne vyčerpaný, dospeje k názoru, že nemá šancu dosiahnuť vrchol a vracia sa. Nedostatok kyslíka mu spôsobí zrakové problémy. Dokonca vykašľiava krv. Napokon sa mu podarí spolu s Somervellom zostúpiť. Pre finálny tretí vrcholový útok si Mallory pomerne prekvapivo zvolil za partnera len 22-ročného oxfordského študenta Andrewa Irvina, známeho ako Sandy. Prečo Mallory uprednostnil Sandyho pred skúsenejšími kolegami? Kombinácia jeho skúsenosti, mladického elánu a dravosti určite zňala lákavo. Okrem toho, pre tento útok sa Mallory rozhodol použiť pridavný kyslík a v manipulácii s ním bol Sandy najlepší. Dvojici sa podarí zriadiť posledný tábor vo výške 8168 metrov a pripravujú sa na vrcholový útok. Deň D je 8. jún 1924. Noel Odell má za úlohu podporu útočného družstva. Tvrdil, že v čase 12.30 videl dvojicu horolezcov vo výške približne 8600 metrov. Teda na druhej z troch skal, tvoriacich vrcholovú pyramídu. Kde presne to bolo, o tom sa dodnes vedú diskusie. Jasné je len to, že bol posledný, kto videl Malloryho a Irvina živých. Čo sa presne stalo neskôr, je nejasné. V roku 1933 Briti organizujú ďalšiu výpravu na Everest, 9 rokov po smrti Malloryho a Irvina. Persimmon Harris objaví vo výške približne 8450 metrov cepín, podľa všetkoho Irvinov. Ešte pred prvou z troch skal, tvoriacich vrcholovú pyramídu. Tento objav priniesol viac otázok, ako odpovedí. V akej výške Odell videl Malloryho a Irvina? Videl ich vôbec? Ak má pravdu, zahynuli pri pokuse o zostup. Museli sa zdať vrcholu, alebo ho dosiahli a zahynuli na ceste z vrcholu. Tieto otázky mnohým ľuďom nedali spávať. 29. mája 1953 dosiahnu vrchol Everestu Hillary a Tenzing. Hillary po navrate z hory tvrdí, že nenašiel na vrchole žiadne stopy, ktoré by svedčili o prítomnosti Malloryho a Irvina. Nález stil horolezcov by mohol odpovedať na mnohé otázky. Ako by sa po nich zľahla zem? V roku 1975 organizovali expedíciu na Everest Číňania. Jeden z horolezcov Wang Hongbao tvrdil, že vo výške 8100 metrov uvidel mŕtvolu, akoby spiaceho muža, ktorý vyzeral ako Angličan. Oblečenie, ktoré mal muž na sebe, bolo naozaj staré. Ak prirátame to, že v tejto výške nemal zahynúť žiaden iný európsky horolezec, mŕtvy musel byť Mallory alebo Irvin. V roku 1999 k Everestu prichádza expedícia, ktorej cieľom je nájsť tela Malloryho a Irvina. Od ich smrti ubehlo v tom čase už 75 rokov, ale vďaka špecifickým klimatickým podmienkam na Evereste, tela horolezcov, ktorí zahynú na streche sveta, ostávajú zachované. Z dostupných informácií a svedectva Wanga vytvoria perimeter, v ktorom mužov chcú hľadať. A 1. maja 1999 Američan Conrad Anker objaví telo slávneho Georgea Malloryho. Viac ako 240 metrov od nájdeného cepínu. Sandy je dodnes nezvestný. Mallory mal zlomenú pravú holenú a lýtkovú kosť, zlomený alebo vyklbený pravý lakeť, rezné rany na pravej strane tela a odreniny.
Okolo tela mal priviazaný zvyšok roztrhnutého lana, ktorého malo spájať s Irvinom. Je jasné, že ak by Maori spadol v mieste nálezu cepínu, tak by po vyše 200 metrovom páde musel utrpieť oveľa vážnejšie zranenia. Pravdepodobne došlo k dvom pádom, a nie jednému spoločnému. Irvin stratil cepín a nasledoval dlhý pád. Lano medzi Mallorym a ním sa pretrhlo, vďaka čomu nezdieľal so Sandym jeho osud. Mallorýho pád nebol smrteľný, mohol prežiť ešte niekoľko hodín a pokúšal sa zostúpiť. Ale v takýchto podmienkach, spojení s spomínanými zraneniami, nemožná úloha. Tento nález však neodpovedal na hlavnú otázku. Stáli na vrchole Everestu? Patriaci tým neobjavil fotoaparát, ktorého film by sa dal vďaka špecifikám Everestu aj pred 24 rokmi vyvolať a objaviť prípadnú vrcholovú fotku. Dodnes je toto hľadanie neúspešné. Ďalším zaujímavým faktom je tvrdenie, že Mallory mal mať pri sebe fotku svojej manželky a tvrdil, že ju nechá na vrchole, ak to dokáže. Táto fotografia sa medzi jeho vecami nenašla. Jeho snežné okuliare boli nájdené nepoškodené v jeho vrecku. To by mohlo evokovať to, že k tragédii došlo po západe slnka, teda mal dosť času dôjsť až na vrchol a začať zostupovať. Za jasné dôkazy to nemôžeme označiť. Väčšina odborníkov sa dnes zhoduje na tom, že úspešný výstup Mallorýho a Irvina je nepravdepodobný z viacerých dôvodov. Trasa, ktorú si na vrchol Mallory s Irvinom vybrali, je nesmierne náročná. Najmä ak vezmeme do úvahy výbavu a oblečenie, ktoré mali pred vyše 100 rokmi k dispozícii. Nehovoriac o pravdepodobnej nepriazni počasia. S aktuálnymi vedomosťami nemôžeme s istotou povedať, či to Mallory s Irvinom dokázali alebo nedokázali. Tak či onak s istotou vieme, že prví, kto sa dostali na vrchol a späť, boli Hillary s Tenzingom. Mallory je dodnes legendou a priekupníkom himalajského lezenia, ktorý inšpiroval generácie ďalších lezcov v snahe o posúvanie ľudských limitov. Ak sa vám video páčilo, pacnite like, odber a napíšte nejaký výživný komentár. Majte sa krásne a čaute.